Veľmi rád, že Jožko Banáš opäť po pár rokoch prijal pozvanie naše a že zavítal do Košíc. Ja sa musím pochváliť, on to vždy povie, že rád chodí ku nám, tak je? Tak nedáš mi inú možnosť. No. Rád chodím, hej. To mám pre ženu, že dôkaz, že som bol na prednáške. Ja verím, že nie si tu ani posledný krát. Určite. A ja ani to nebudem ďalej uvádzať, pretože mohol by som rozprávať o Jožkovi samé superlatíva, že aký je autor ocenený a všetky tieto veci, ale myslím si, že všetci, čo ste tu prišli, ho poznáte. Je tu niekto, kto ešte ho nepozná? Tak neviem. Takže ja ti veľmi pekne ďakujem ešte raz, že si ďakujem, prišiel a ďakujem, že si ma pozval. Nebudem ťa oberať o čas. Dobrý deň. Som veľmi rád, že som v Košicoch. Chcem poďakovať Peťovi za pozvanie, aj vysloviť uznanie aj tebe, aj tvojej manželke, naozaj úprimne, že takéto festivály a že vôbec robíte niečo, preto aby sa človek nejak na duši, na tele povzniesol. To je vážne, myslím, že to potrebujeme všetci. Ja mám dnes už končím, ešte budem mať o štvrtej v meste, v knihkupectve In Libri sa volá. Tak, OK, takú besedu. A dnes mám posledný deň, prosím vás, 18-dňového turné po Slovensku, ktoré som začal v Zlíne, prednáškou na Univerzite Tomáša Baťu, čo bola pre mňa veľká výzva. A mnohými, to je najväčšie, najdlhšie literárne turné, čo tu kedy bolo. A mnohí mi hovorili, že sa zbláznil, že... A viete, čo ma to energizuje? Naozaj vám poviem, že keď sa stretávam s ľuďmi, ktorí sú zanietení, ktorí sa zaujímajú, diskutujú, aj kritizujú, tak to človeka normálne posilní. Je to úžasné. Takže Martinka, mám osobnú fotografku, prišla z Mihaľovec ma fotiť. Dneska idem, počúvajte, sluhajte. A už čuli, kde to taký valal, ktorý sa volá Pinkovce? Kto vie, kde sú Pinkovce? Viete, hej? No tak pozrite sa, koľký z Košičanov vedia dvaja, kde sú Pinkovce. No, lebo ja tam bývam. A kde ste boli včera? Ja som tam mal prednášku, besedu. Ja viem. Som musel prísť tu, lebo som bol tu. Dobre. Tak tam boli trošku iné témy. A poviem vám, že chodím do Pinkovej zrád, lebo tam je starosta Janko Kočiš. A sme sa zoznámili. Ja hovorím, že... Tiež Kočiš. A vy ste Kočiš, si Marišku. Je tu niekto, kto není Kočiš? A to vám musím povedať, aký je ten váš starosta. Ja som mal autogramy, ja tu v Spiskej Novej si asi pred 3 rokmi, môžu byť. Ideme k témam, len toto musím zo seba dostať, aký tu máme Pinkovčana. A tam sedíme na námestí, pred knihkupectvom podpisujem knižky a blíži sa ku mne chlapík, igelitovú tašku, vyťahol ale 20 kníh a hovorí: Dobrý deň, pán Barna, že ja som Jan Kočiš, starodca Pinkovec, a teraz píšte. A diktoval mi, normálne mal zoznam, že čo mám komu venovať. A potom mi hovorí: Pán Manáš, ja vám to musím povedať. Chlapi mi povedali, že keď vás nedovedem do Pinkovec, tak ma nezvolia za starostu. Tak to som mu nemohol spraviť. A chodili sme včera, aj sme boli, musím povedať, veľmi emotívny deň to bol. Boli sme aj na hranici, vo Vyšnom Nemeckom. So všetkými tými starostami tých obcí som sa zhováral, bol tam aj farár, grekokatolícky, sme sa dlho zhovárali. Pán František Engel, to je úžasné meno na farára, Engel, po nemecky aniel, ideálny farár. Aj s vojakmi, aj s policajtmi, také veľmi zaujímavé to bolo. Keď Peťo povedal, že či ma poznáte, dovolte predsa len jednu takú technickú otázku. Sú tu dámy a páni, ktorí ste teda čítali nejaké knižky odo mňa? Hej? Čítali ste? Aj toho Baťu už niekto stihol? Húha. Počúvate, tak veľa ľudí čítalo moje knihy. To teraz ma uvádza do rozpakov, lebo ja sa to vždy pýtam preto, aby som vedel, že koľko si môžem vymýšľať, ale už teraz nemôžem. Tuna je organizátor. Ale prosím vás, poďte sem dopredu, však aj tu môžete si sadnúť. Není problém. Ešte vám musím povedať, išiel som teraz z východu, z Pinkovec.
a po dedinách máje. Krásne máje. A zišla mi na um taká neuveriteľná príhoda, ktorú som zaznamenal aj v mojej také satirické knižke Dementi. Išiel som asi pred 3 rokmi z Bratislavy do Tisovca, tiež v máji, a po tých dedinách boli máje, ale nielen tie malé, ale aj také tie vysoké na tých smrekových alebo brezových stĺpoch, či ako to nazvať. A išla so mnou jedna moja kamarátka, švajčiarska profesorka, ktorá robila knihu o Clementisovi. A pýta sa ma, že ty počkaj, to, čo to máte za také, takéto vysoké stromy? A neviem, čo mi to zišlo na umy, aj hovorím, vieš čo, to ešte ostalo od Vianoc, lebo niektoré deti u nás sú také strašne pamlsné a rodičia navešajú na stromčeky tie čokolády, oni to hneď zjedia, tak na niektorých dedinách je zvyk, že urobia také vysoké stromy, aby tie deti na to nedočiali. Tak ona sa tak na mňa pozrela, nevedela, že či tomu má veriť, či nemá veriť, ale o rok prišla aj s manželom, Angličan, taký gentleman, Peter Hill, a zhodou okolosti bol tiež máj. A išli sme, neviem, kde sme zase išli, na Brezno. A Peter tak hovorí, yes, I know, Christmas in Slovakia, deti sú veľmi toto také. Takže prosím vás, keď prijete niekde do západnej Európy alebo do Švajčiarska, budú hovoriť, že máme vysoké stromčeky vianočné. Viete, ako to vzniklo? Zmysel pre humor je pre mňa jedna z kľúčových vecí v živote, myslím, že pre každého. Ako sa tak na vás dívam, tak tu není nikto, kto nemá zmysel pre humor. Dávam jeden test, ktorý si odskúšajte, dobre? Ja rád vymýšľam také fóriky a toto som naozaj spravil, ale bolo to na hrane. Išiel som, hneď prejdeme k téme dnešného dňa, ale už som taký dobre rozjarený, lebo už idem domov zajtra, manželke sa vraciam, viete, sa každý teší. A išiel som v Bratislave po trhovisku na Žilinskej ulici, však to je jedno nejaké, a mali tam tí trhovníci všetky ovocia, zeleniny a každý mal hromadu banánov. Ja som práve dojedol banán a neviem, čo mi to zišlo na um, príjem k tomu prvému a hovorím mu, prosím vás pekne, prepáčte, mne to je hrozne nepríjemné, ale kúpil som si včera u vás kilo banánov a tento jeden bol prázdny. Držal som tú prázdnu šupu v ruke. Nebudem opakovať, čo mi povedal, samozrejme. Utekal som od neho. Ešte som to skúsil u jedného. Odchádzam z trhoviska a v kúte stojí taký opustený, potmavší pán, asi nejaký bulhár to bol. Si hovorím, ešte to skúsim. Počúvajte, povedal som mu túto volovinu čistú. On sa tak na mňa pozrel, si ma tak zmeral, všetko mu bolo jasné. A hovorí, prepáčte, ja sa vám ospravedlňujem. Vybral z tej hromady banánov jeden, vylúpal ho, vrazil tú plnku do tej mojej šupy, počúvajte, ospravedlnil sa, že akt, že bere reklamáciu, že už sa to nebude opakovať. Ja som chytil záchvat smiechu, hovorím, a som sa sklonil normálne pred ňou, hovorím, počúvajte, teda vy ste frajer, že keby každý, či politici, či manažeri, či nejakí lídri, všetci mali nejaký zmysel, takýto prehumor, tak ten svet je inakšie. Tak vám to odporúčam, ale na vlastné riziko. Peťo ma fotí. Počúvajte, ja som najbesedujúcejší slovenský spisovateľ a vám poviem, že prečo. Tento rok oslavujem so ženou 50. výročie Sobaša a to viete, že po toľkých rokoch žena sa občas tak na mňa pozrie a hovorí, počúvaj, není si ty už nejak dlho doma? Pak sa zbalím a šupnem 18-dňovú šnúru besedovú. A teším sa, že idem domov, jasné. Ja, ako aj Peťo avizoval, tak téma má byť, ja sa tak nejak ortodoxne nedržím tých avizovaných tém, ale mám tu sebou 3 moje, teda toto je najnovšia kniha, ten Baťa, táto Nádherná smrť Valtaji je 2. najnovšia, a tento Kód 7, to je neuveriteľné, ten Kód 7, čítali ste niektoré, dámy a páni? Čítali. To je, veľmi sa tá kniha vyťahla. Ohromne sa teraz predáva. Asi to súvisí s tými nie veľmi pozitívnymi a peknými časmi, ktoré žijeme. Lebo tá kniha, teda ja poviem pár slov k tým dámam a pánom, ktorí ste to nečítali, hoci teda nerozumiem tomu, jak môže niekto byť na Slovensku, nečítam Kód 7. To je kniha o najšťastnejších ľuďoch na svete. Žijú v Butáne, to je také malé jadierko medzi Čínou a Indiou.
Ja som tam bol a nechcel som tomu veriť, že naozaj takto môžu ľudia žiť. Tie východné filozofie sú veľmi podobné, či to je tu, kde hovorím tak trošku o šamanoch, šamanizme v Altaji, alebo tu na o Butáne, alebo v kóde 9, Čína, Tibet, Nepal, India, kód 1, Kašmír. Oni sú podobné. A základom tých východných filozofií je karma. Vám to nemusím vysvetľovať, ale ja to vždy tak zjednoduším. Čiže zákon príčiny a následku. My u nás v našej západnej zmaterializovanej civilizácii alebo v kresťanskej civilizácii tomu hovoríme, alebo Kristus v evanjeliách hovorí, čo dáš, to sa ti vráti. To je základné pravidlo našich životov. Čo dáš, to sa ti vráti. Keď si nič iného do našich myslí nezakomponujeme do našich životov, len toto, tak a keď sa tým budeme riadiť, tak budeme do veľkej miery šťastní a spokojní. Alebo ešte v evanjeliách je, čo zaseješ, to budeš žať. A tomu sa nedá vyhnúť. Základná filozofia tej karmy, aby sme si to lepšie uvedomili, spočíva, alebo ja ju rád ilustrujem na takom krásnom príbehu. My keď sme šli do Butánu, tak sme šli z južnej Indie. Ja Indiu mám rád, ja som tam bol, ja neviem, 10, 11, 2. V Gange som sa kúpal a nič, pohoda. Išli sme cez mesto Bangalore. Bangalore, to je 17 miliónová aglomerácia, prosím vás, tak juh stred Indie. A ten šofer nášho autobusu nemal GPS, tak nevedel nájsť hotel náš. Tak zastavil policajta pri ceste, oslovilo, ten policajt nastúpil, pozdravil a išli sme k hotelu. Asi 40 minút, to znamená, že ten policajt sa potom musel nejako vrátiť na svoje stanovisko. Prosím vás, keď sme prišli k hotelu, tak ten policajt sňal čiapku, výbornou angličtinou povedal, dámy a páni, ste pri vašom hoteli, želám vám príjemný pobyt v meste Bangalore a dovolte mi, aby som vám poďakoval za to, že ste mi umožnili vás sem priviesť. V tom je ten základný rozdiel v tej filozofii alebo prístupu k životu. Jednak my, keď urobíme dobrý skutok, tak ako si podvedome očakávame vďaku. A oni konajú dobré skutky z princípu, pretože tá ich filozofia karmická spočíva v tom konaní dobra, respektíve oni majú tú filozofiu tak postavenú, že nikto z nás samozrejme nevie, kedy príde tá jeho posledná chvíľa. A musia byť pripravení tak, že keď príde tá posledná chvíľa, aby to skôre medzi dobrými a zlými skutkami mali aspoň o bod lepšie v prospech dobrých skutkov ako zlých skutkov. Čiže oni vlastne do zásoby konajú tie dobré skutky. Hovorím, ja to veľmi zjednodušujem, ale čiže to vám vysvetlí ten základný princíp východných filozofií, ktorý sa volá súcit, vzájomná pomoc. A v tom Butáne, tým, že je to vysoko v horách, to je v tých himalajských vrchoch na severe, tie údolia sú medzi 7000-ovými štítmi, ten juh je trošku taký už rovinatejší. Tam, keby si ľudia vzájomne nepomáhali, tak jednoducho neprežijú. Sa nedá. Ja rád ilustrujem tie moje knižky na príbehoch, lebo tú základnú filozofiu môžem vyjadriť v jednej vete. Ale zase je to príbeh. Stojíme tam pri kláštore Punaka, to nie je dôležité, veľa toho tečie nádherná kryštálová rieka, čistá voda. To je veľmi podobné v Butáne aj v Altaji. Tí ľudia berú normálne vodu do vedier, pijú, varia z nej, čistá voda. A na takom húpacom mostíku stojí malý chlapček a hádže do tej rieky rýžu. A ja hovorím tomu Jecenovi, Butánec, čo nás prevádzal, taká malá expedícia, hovorím, to má aký zmysel, však on nemôže tie ryby takto nakrmiť. A on hovorí, on tie ryby nekrmi. On tým rybám vysiela správu o dobrote človeka. Toto keď vám povie, tak až taký mráz vám prebehne po chrbte. A to je základ ich filozofie. To je krajina, to je jediná krajina na svete, dámy a páni, a to je neuveriteľné, ktorá nemá ako štátnu víziu ten hrozostrašný, neustály rast HDP, hrubého národného produktu na obyvateľa.
Lebo prečo my máme, prečo musíme neustále rásť? Všimáte si, keď zapnete správy nejaké v televízii, no to ja už nerobím zo zdravotných dôvodov, ale keď som ešte pozeral správy, tak v každých správach bolo 3-4 krát, ako rastieme. A logicky si položíte otázku, však stále rastieme a približne zhruba tak ročne o 2,5%. Tak to vychádza. Čiže za 10 rokov by sa náš blahobyt mal zvýšiť o štvrtinu, 25%. To zvýšil sa? No samozrejme, že nie. A prečo teraz ideme k odpovede na tú otázku? No lebo musíme rásť, aby sme mali z čoho splácať dlhy. Štátne dlhy. A v Butáne nemajú tento zničujúci ukazovateľ, majú ukazovateľ, ak to tak vôbec môžem nazvať, to je skôr filozofia, rastu národného šťastia. Oni majú aj ministerstvo šťastia. Inak Bután je jediné buddhistické kráľovstvo na svete. Majú na čele štátu kráľa a kráľovnú, aj fyzicky veľmi pekní ľudia, mladí ľudia z dynastie Vangčukovcov. Ten pocit šťastia, to je zvláštne, tam doslova máte na každom kroku. Ja sa vám priznám, že to boli Altaj a Bután, dve destinácie, ja som ten himalajský pás prešiel naozaj celý. Keď som už mal ísť domov, tak ja som si sadol na takú skalu, práve k tej nádhernej rieke a ja som si povedal, ja nikam nejdem, ja sa nevrátim, ja tu ostanem. Skúsiť si to predstaviť. Tí ľudia, inak sú vysoko vzdelaní, tí Butánci. Král má Oxford a neviem, to je jedno, Harvard, to je jedno. Všetci hovoria výborne anglicky, čiže to nie sú žiadni nejakí domorodci tam hore v kopcoch. Nie sú bohatí, ale určite nechudobní. Každý má dom, je to väčšinou krajina vidiecká. Dolu majú, teda poschodovi, dolu majú stajne, hospodárske priestory, letné kuchyňa tak. A hore bývajú. Tie domy majú vlastne zadarmo, pretože skaly a dreva tam je dostatok, ale skaly si môžete nabrať, samozrejme musí tam, ja neviem, ich starosta, ako by som to nazval, vám dať súhlas. A keď strom, idú vyrúbať strom, tak oni sa zhromaždia okolo toho stromu, majú taký rituál, poďakujú tomu stromu za to, že im dával vlahu, že vtáci mohli hniezdiť v jeho korunách. A potom mu zaželajú do novej funkcie toho stromu, že sa zmení na nejakú hradu v dome. Veľa šťastia, lebo to je krajina šťastia. No a piesok, cement a takéto materiály štát dá zadarmo. No a samozrejme, práca je tak, ako ešte u nás, chvála Bohu, na mnohých dedinách, že ľudia, keď jeden stáva, celá dedina mu stáva. Opačne. Prichádzame, ako sa tá filozofia prejavuje v každodennom živote. Tá filozofia dávania, lebo ich filozofia je otvorené dlane. Oni dávajú. My u nás tieto naše materiálne civilizácie máme takto dlane. K sebe. To je moje. Prvé slova, ktoré sa u nás dieťa naučí okrem mama, otec, no to už asi teraz tiež nebude, to bude rodič jedna, rodič dva, tak som počul. Tak je moje. Bere mi macika, to je môj macik, to je môj macik. Takto to nejako funguje. Samozrejme, negeneralizujeme, nehovorím, že všetky deti sú také. Ale keď sme boli v Butáne, ideme do dedinky a oproti nám idú 5-6 dievčatok, takých 6-7 ročných, a to najsmelšie podišlo k nám dopredu, po anglicky nás uvítalo, to bolo veľmi milé, a ja som vedal škatulku lentiliek. Ona to otvorila, videla, že to sú cukríky, tak sa rozbehla k svojim kamarátkam a hneď sa s nimi delila. Hneď sa s nimi, úplne to bola naprostá samozrejmosť. Čiže ja teraz nechcem povedať, že sa to nestane aj u nás, že nejaké dieťa sa nedelí. Ale zvyčajne to tak strti dováčko a zmizne, lebo to je moje. My máme tie dlane zaťaté, oni ich majú otvorené. Zas nechcem povedať, že tam nie sú egoistické typy, že všetci sú len altruisti, to tiež nie je pravda. Ako to funguje ten súcit a vzájomná pomoc v bežnom dennom živote? Prichádzam tam tiež k jednej dedinke, bol čas žatvy, rýžu zberali. A z okna dole v tom dome sa kúdoli taká para. Oheň si myslím, čo sa tam deje. Prídem a tam na sporáku varia v obrovských hrncoch. A ja hovorím tomu mladému mužovi, že to vy ste taká veľká rodina, že
toľko varíte? A hovorí, nie, to dnes varíme pre celú dedinu. Dedina je na roliach, zberajú úrodu, dnes varíme my, zajtra bude iný variť a my pôjdeme na svoje role. Čiže to sú také príbehy, ktorými to chcem ilustrovať. Prosím vás, ako funguje tá krajina? Zdravotníctvo je zásadne postavené na prevencii. To je to, čo sa tu všetci zaujímame o zdravý životný štýl, homeopatiu, alternatívnu liečbu. Naša Adela kedysi, keď podporila homeopatiu, tak tí bratislavskí kaviarníci na ňu zautočili, že tu podporuje šarlatanstvo. Úplní diletanti, vôbec nevedia, o čo ide. V Butáne sa nesmie nazývať lekárom ten, kto má chorých pacientov. Tam lekár môže byť len, kto má zdravých pacientov. Čiže oni sa musia snažiť, aby tí ľudia neochoreli. Preto tá prevencia, čiže imunita, posilňovanie imunity, to je tam naprosto prirodzené. No ale samozrejme, keď si zlomíte nohu, no, tak idete do klasické nemocnice, nepôjdete bylinkárke. Ja si pamätám, išiel som do tej homeopatické nemocnice, veľmi pekná lekárka, oni sú takí snedí všetci. No a zabudol som na to, že keď idem k lekárovi, tak sa ma bude pýtať, že aký mám problém. Hovorím, že ona mi hovorí, aký máte problém. Či, Marišku, ja si hovorím, že nemám žiadny problém. Tak som povedal, občas ma páli žaha. Tak ona mi otvorila oči z reničky, sliny a puls a hneď ma diagnostikoval, povedal áno, predpísala mi nejaké lieky. Ja som videl peňaženku, že jej zaplatím. No, that's free of charge, tak som povedal, OK. Išiel som do lekárne, aj tam mi dali tie lieky zadarmo. Ja hovorím, počúvate, to u vás je zdravotníctvo zadarmo? Je zadarmo, hovorím aj pre cudzincov, aj pre cudzincov. Čiže to je taká kombinácia, ten Bután, konštitučnej monarchie so socializmom, neuveriteľné. Vzdelanie majú postavené na princíp presne tak ako Baťa, že oni nemajú ten systém, že budeme podporovať alebo tlačiť deti do toho, aby sa učili to, čo ich nebaví. Viete, keď máte trojku, štvorku z chémie, však to všetci poznáme. Tak idete na rodičovské združenie a učiteľka povie, no ten váš má štvorku z chémie, to si musí opraviť. Pritom je jedničkár, je jedničkár zo slovenčiny, geografie, história, tak. Čiže tam je to takto postavené, že podporujme ich v tom, v čom sú dobrí a to ostatné, no tak dobre, bude, nejako bude. Celé to školstvo je na tomto princípe postavené. Ja v tej knihe popisujem aj ekonomické a finančné spôsoby a metódy, ako sa taká krajina riadi. Ja som tomu ani nechcel veriť, ale normálne to funguje, je to možné. Ten Bután je symbolom toho, že tá korelácia medzi šťastím a bohatstvom vôbec nie je podstatná. Lebo si zoberte, že v rebríčkoch HDP na obyvateľa je Bután, v svetových rebríčkoch je Bután asi na 90. mieste. No dobré, ale v tých rebríčkoch, čo robí OSN, väčšinou sú len tie materialistické kritéria. V Ázii je Bután tiež asi na 70. mieste, čo sa týka HDP, ale v indexe šťastia je suverénne prvý. V indexe materiálneho HDP na obyvateľa prvý je Singapur, druhý je, myslím, Japonsko alebo Južná Kórea. Ale v indexe šťastia je Japonsko 70. Čiže tamto vidíte, že bohatstvo a šťastie, to nie je, tam nie je rovnitko. Inak jeden z hlavných hrdinov, alebo ne hlavných, ale hrdinov aj tohoto príbehu, lebo toto je boj dobrá a zla. Toto ľudia kupujú možno aj preto, že ja tu tak nejak sa snažím, veľa som naštudoval, ale som tam bol, ako hovorím, kam ten svet ide. To je boj Butánu ako symbolu dobra a potom je tam sila, to som napísal si pred 8 rokmi, ktorú som nazval Global Power. Hej, to sme ešte netušili, že bude nejaká globalizácia, alebo tak pomaly začínala. No a zakomponoval som tam aj Dalaj Lámu, celý ten príbeh, ako ja som sa s ním stretol. Vy ste videli, tu je môj kamoš, Dalaj Lama. Sme sa dali, vy to máte. To bolo mysteriózne stretnutie, nebudem teraz to rozoberať, lebo ani nie časov, keď vám to poviem, už si nikto tú knihu nekúpi potom. Takže. Ale jednu vec, ak dovolíte, prejdeme k iným témam. Jedného dňa, asi, čo viem, 3-4 roky, mi zvoní telefon. Dobrý, pán Banáš. Áno, tu je Babiš. Som nejaký Babiš. Viete,
A on cítil také rozpachy, hovorí, no predseda českej vlády, fú, hovorím, pán premiér, stávam sa do pozoru, lebo okrem Dzurindu, kedysi dávno ešte žiadny premiér nevolal. A Babiš mi hovorí, počujete, pán Maraš, čítal som ten váš román Kód 7, to nie je možno, že taká krajina existuje. A že to aj funguje. Že či by sme sa mohli stretnúť, aby som o tom trošku viac porozprával. No, aj sme sa stretli, dlho sme sa zhovárali, môžem vám povedať, že Babiš naozaj financiám a ekonomike rozumie. No a na záver tej debaty povedal, to je neskutočné, že takýto štát je, ale to sa u nás nedá realizovať, pretože by sme museli mať iné hodnoty. No a tam sme skončili. Aj? Čiže tu máte aj odpoveď na to, že keď som často sa ma ľudia pýtajú, pán Manáš, kedy ten svet bude lepší, krajší, kedy budeme mať radosnejšie dni, ja vždy hovorím, ten dnešný je najradosnejší, lebo iný nie je. Ja mám takú filozofiu, prší, ja sa teším, lebo keby som sa netešil, tak aj tak prší. Tak čo budete, vy to neovplyvnite. Takže ten kód 7 je taký, my máme radi, každý má rád rozprávky, ale toto je naozaj rozprávka, ktorá reálne je možná a funguje. Veľmi podobný duchovne, emocionálne je tento Altaj. Neviem, či ste, či, už mi tu niektorí hovorili, že ste čítali ten Altaj. Nech sa páči. K Bhutánu sa vrátim. Nedávno, dva mesiace tomu som čítal, že nejaký Altaj je na Bhutánu. V niektorej krajine, neviem, či z Číny, alebo z krajine. Jaj, no tak to, hej, tak treba povedať, že politicky. Jak viete, tak nechcem teraz politizovať, dobro, keď sa začali, a tu vidíme, čo sa deje okolo nás, že vždy, keď chcete byť mocný, hej, tak musíte tých ďalších dvoch potenciálnych, ktorí vás môžu ohroziť, rozoštvať. No tak si zoberte, že na severe je Čína, na juhu je India a Bhután je medzi nimi. A Bhután nemá ani svoje ministerstvo zahraničných vecí, nemá ministerstvo obrany. On je vlastne pod patronáciou Indie. No, takže aj medzi Indiou a Čínou sú hraničné spory niekde v Kašmíre. To som tam tiež bol, kde sa naozaj tam je latentná vojna medzi Pakistanom a Indiou. No a teraz zdá sa, že tá India s Čínou nachádzajú nejaké cesty k sebe, čo by toho prvého mohlo vážne ohroziť, takže ten z toho radosť nemá, tak tam vždycky troška zašibrinkuje. Ten Bhután sa tak motá medzi tými dvoma veľkými mocnostami, lebo to je relatívne malá krajina. Ona je na plochu asi tak ako Slovensko, ale asi milión obyvateľov tam žije. Takže. Tento Altaj, to mi mnohí hovoria, že to im zmenilo život. Je to zvláštne. Prosím vás, toto je kniha o strachu. Ako sa prestať báť? Dneska žijeme všetci v strachu. Ráno zapnete rádio a už vás strašia. Strach, lebo keď sa človek bojí, tak je najľahšie manipulovateľný. To je úplne logické. Tri sú také základné situácie v živote človeka. Poďte si tu sadnúť dopredu. Práve už jedno miesto sa obsadilo. Takže. Aj tam je voľné miesto. Nádherná smrť v Altaji. To sa mnohí pýta, že ako môže byť. Smrť nádherná. No len to je o smrti ega. O smrti strachu. Podtitul toho románu je Keď tvoj strach navždy spočinie v zemi, začneš tancovať s Bohmi. Že sa oslobodíš. Keď ste zadlžení, sa bojíte, máte úver nejaký, mladí ľudia si nezakladajú rodiny, pretože sa boja, že príde o prácu a čo s tým teraz? Čiže keď ste zadlžení, sa bojíte. Keď ste chorí, sa bojíte, samozrejme. Aj keď ste hlúpi, sa bojíte. Ale predovšetkým sa bojíme tej najsamozrejšej veci, ktorá nás neminie, jediné istoty, čo máme, to je smrť. A bojíme sa tej smrti. Táto kniha sa zapodieva touto témou skoro až do detailu z pohľadu tých altajských šamanov. Lebo my sme tú smrť tak nejak vyčlenili z našej spoločnosti, z našich životov. Smrť tu považujeme za zlyhanie. Sa nepatrí vôbec o smrti hovoriť. Pričom smrť je naprosto samozrejme súčasť života, respektíve oni hovoria, že život je súčasťou smrti.
Skúste si predstaviť, teraz nedávno bol COVID, alebo ešte stále je COVID, neviem už. Keby sme sa nebáli, skúsme si dať tú otázku, keby sme sa nebáli, tak by aj ten priebeh toho všetkého, aj tá mediálna manipulácia, všetko bolo úplne iné. Ale teraz ja nechcem hovoriť o COVID-e samozrejme, ja len chcem povedať, lebo čoho sme sa báli, keď bol COVID, no že umreme. Bolo úžasné, som v televízii videl takého starčeka na vozičku, dostal injekciu a tá redaktorka mu dala mikrofón, že prečo ste sa dali očkovať, on hovorí, lebo chcem byť zdravý. Tak viete, to je vplyv tých médií samozrejme. Ale pozor, aby ja teraz hovorím, COVID nie je téma, ale ja si hovorím, každý nech sa slobodne samozrejme rozhodne, či bude nosiť rúško, či sa nechá očkovať, je to na, sme slobodná krajina, takže a snažíme sa nebať. No, prosím vás, toto je príbeh muža, slovenského, reálna postava, podnikateľ v takom strednom veku, veľmi úspešný, bohatý, zámožný, má krásnu rodinu, má firmy po celom svete, ale vyhorel. Nemá žiadnu motiváciu, žiadnu. Nič mu už do života nehovorí, že by mal na sebe pracovať, pretože bol totálne materiálne orientovaný. Viete, vy keď si len materiálne orientovaný, tak máte veľa, ešte viacej. A jedného dňa si položiť otázku, čo vlastne s tým? Keď nemáte duchovnú nejakú orientáciu, duchovné mety, duchovné hodnoty, tak skoro zákonite sa stanete nešťastným. A on išiel do Spojených štátov, do New Yorku, lebo tam mal tiež jednu firmu, úplnou náhodou sa zoznámil s takým čudným človekom, z ktorého sa vyklul, to bol teda pracovník alebo člen bývalej kazárskej akadémie, vied, myslím, ktorý tam bol robiť súpis nejakých diel ruského maliara Rericha. A tento Slovák sa mu vyrozprával a on mu hovorí, vieš čo, my to dáme do poriadku, príď k nám na Altaj. On dovtedy poriadne ani Altaj nepočul, že čo to vedie, že nejaké horstvo kdesi. A ani nevie, prečo sa tam vybral. A teraz už nastupuje ten môj príbeh. My sme išli do Altaja z juhu, z Mongolska. To len tak zhruba, povedzme, všetko sa to odhráva pod horou Belucha. Keď si vygooglite, Belucha je na juhu Sibíre, najvyššie vrch Sibíre, čiže tu je Belucha, asi 4,5 tisíc metra. Z juhu je Mongolsko, z juho západu a západu je Čína, Kazachstán a sever je Rusko. A my sme prišli z Mongolska cez absolútnu pustatinu, cez tú púšť Gobi sme išli, na ruských strojoch, ktoré sa volajú UAS, možno ste počuli, Uralský automobilný zavod, to prejde cez všetko, počúvajte. My sme stretli v púšti Gobi Francúzov a išli, jeden išiel na Toshibe, či čo to bolo, Toyota, sorry, a jeden na tom UAZe a ten z toho Toyota to vzdal, potom nechal to tam a išli na tom UAZe, ale neprešli. My sme mali tri UAZy, to sú také malé mikrobusy, strašne, strašne vysoko to je, nad vodou, teda nad úrovňou zemlou, to aj cez vodu prechádza. V prvom sme sedeli my, taká malá expedícia, v druhom boli domáci, tam bola kuchyňa, stany, lebo my sme stanovali v tej púšti, a v treťom ten bol plný náhradných súčiastok. Hej. Čiže... To je zhruba tak, áno. No a benzín, samozrejme, benzín. No ale čo chcem povedať, keď sme prišli do tej západnej časti, tak neskutočne zlé počasie nás chytilo. Si to predstavte, to je naozaj depka a naozaj sme sa báli. Keď si uvedomíte, že ste v pustatine, už to sa tak dvíhalo do toho Altaja z juhu, a to sú pusté skaly. Tam dolu v tej Gobi máte v podstate nomádov, ktorí žijú v tých jurtách. A keď si predstavíte, že nie že nejaká osada, najbližšia jurta je 250 kilometrov a vy sa tam krútite v prietrži mračien, v zosuvy pôdy, záplavy, tie rieky vytekali z osových korít. My sme sa v tom motali, mali sme no určite šťastie. Som zapýtal tých kazachských šoférov, že či máte nejakú alternatívu, keď sa niečo stane. A oni tak jak Rusi. A nejako bude. 46 mŕtvych tam bolo vtedy, to je svetové agentúry písali. A nám sa nič nestalo. Prešli sme do Altaja, to musím povedať, taký emotívny zážitok, keď sme prešli cez hranicu, keď sme sa tam zdržali, lebo tak Slováci z Mongolska do ruského Altaja, to každý deň nebýva. Prídeme do také dedinky, Tašanta sa volala,
A oni tam majú Rusy po tých dedinách a my máme bufety, oni to volajú stolovaja. Hej. Proste prídeme tam a bolo niečo po šiestej, už to zatvárali. No ja som podišiel k tým ženičkám a hovorím, slúšajte, my očem goladný a tak sme sa dali do reči. A nie, už končíme. Ja hovorím, počúvajte, ale nejak to musíte vymyslieť, čak my sme stali 4 hodiny na hranici. A ona z tej ruštiny vycítila, že nie sme Rusi, samozrejme. A hovorí, a vy odkuda? Ja hovorím, my Slováky. A keď som povedal, my sme Slováky, tak normálne sa im rozžirili oči a hovoria, vy naši slavianskí bratia. Počúvajte, to bolo, normálne to bolo dojímavé. A otvorili tie dvojkrylové, také ošúchané dvery, povytahovali znova tie hrnce, a nie že skladničky, niečo studené, oni nám navarili solianku a sme sa najedli. Normálne nám navarili. Úžasné to bolo. No a prišli sme do mesta Koš Agač, to je také rajónne mesto, a tam začína ten príbeh. To len poznámočka. Sedíme tam v tom hotelíku, no tak hotel to je veľmi nadnesené, ale boli tam postele, viete, keď spíte v stanoch na madracoch, tak postele je úžasná. A jeden z tých kamarátov googlí a hovorí, a to sme boli v strede Sibire, dámy a páni, v strede Sibire, pozrite si, kde je hora Pelúcha. On googlí a hovorí, chlapci, viete, že odtiaľto do Bratislavy je bližšie ako odtiaľto na druhý koniec Sibire. Tam sme si uvedomili, čo to Rusko je za mega veľkú krajinu. To je nepredstaviteľné. No a ja som išiel, sme sa ubytovali, ja som išiel večer do kuchyne niečo si nachystať a sedí tam v kúte chlapík, plešatý, dlhé vlasy, mal také kožené šeliaké na sebe ovešaný takými rituálnymi predmetmi. Dali sme sa do reči, popiel fľašku vodky a vyklúl sa z neho naozaj altajský šaman. A to, čo tu píšem, tie liečebné metódy, tá komunikácia s prírodou, lebo viete, to je zás veľmi tvrdé podmienky, že to je vysoko v horách. Tam, keď vy s tou prírodou nekomunikujete, keď jej nerozumiete, tak nechcem povedať, že neprežijete, ale budete mať veľmi ťažký a zložitý život. Naozaj. To len takú poznámočku, ak vás to zaujíma, neviem, možno, že to tuto niekto predáva. Tam som si jej priniesol ideálne na imunitu, je cédrový olej, oni to volajú kedrovoje maslo, cédrový olej. Ak dostanete zo živicou, tak to je ešte lepšie. A potom čaj, ktorý sa volá čaga. Čaga. To je vlastne taká húba, rastie na stromoch, oni to potom melú. Čiže tu na jedna dáma, kde ste? Mi hovorila, že je Ruska a že je z mesta Bísk. Mesto Bísk, to je centrum tej ruskej prírodnej medicíny, kde to všetko z tých čistých vôd a z čistých vôd vyrábajú. B-I-S-K, Bísk. A tam, čo popisujem, tak časť tých dramatických situácií sme zažili, ale to, čo sú tam tie podstatné veci, ako sa prestať báť, tak to mi alebo rozprával ten šaman, alebo sme naozaj v tých horách, najmä z tej južnej strany, sme sa báli. A on povedal mnoho nádherných myšlienok, ktoré sú tu naozaj. Viete, to tak je, to tak malo byť, že prečo som ja toho človeka stretol práve, ja spisovateľ tam niekde ďaleko pod horou Belucha a mne sa on vyrozpráva. Mimochodom chcem povedať, že to sa tak hovorí, tak, že najsilnejší muž v Rusku je Putin, ale oni mi povedali, že najsilnejší muž v Rusku je minister obrany Šojgu. Veď si vezmite Šojgu, to ani nie je ruské meno. A Šojgu je úplne oficiálne tuvinský šaman. Tuva. Keď som povedal, Tuna je Belucha, nad ňou je republika, potom ešte kraj Altaj a východne od Altaja je republika Tuva, kde žijú Tuvinci, inak na Sibíri žije asi 200 národov, národnosti, o ktorých sme ešte ani nepočuli, niektoré majú len 2000, povedzme, ľudí. A tento Šojgu pochádza zo starej šamanskej rodiny. Jeho otec bol za Sovietského zväzu, prosím vás, nejaký oblastný tajomník komunistickej strany a zároveň veľmi významný šaman. Čiže to fungovalo. Musím povedať, že to všetko sedie, dokonca mi to potvrdil aj ruský veľvyslanec, bol prekvapený, že odkiaľ to mám, on však som tam bol na Altaji, tak mi to ľudia ako povedali. Není to žiadne tajomstvo, nejaké štátne. A sme sa bavili najmä o tom strachu, lebo viete, tam, keď príde, a tento hlavný hrdina slovenský, keď prišiel, no tak v tých krutých prírodných podmienkach, v tých horách,
tak sa bojí, však to je prirodzené. Bojí sa o život. A on mu teraz hovorí, že my tu žijeme v tom stále. Hej? Že my keby sme sa báli, tak neprežijeme. Ten má najmä o strachu zo smrti. A povedal jednu nádhernú myšlienku, ktorú ak dovolíte, uzavriem už tento môj monológ, aby sme sa troška podebatovali. Hovorí, vieš, smrť je ako žatva. Dobrý hospodár, ktorý od jary do jesene sa stará o svoju rolu, ktorý pôral, zasial, hnojil, zalieval, tak ten sa žatvy nebojí. Ale zlý hospodár, ktorý keď sa obzrie dozadu za svoj život a nevidí tam, nestretne tam jedného jediného, ktorému by bol podal pomocnú ruku, ktorému by bol pomohol, lebo u nich symbolicky to siate, to sú tiež tie dobré skutky, tak ten z tej žatvy má si obavu, lebo sa bude spočítovať. Skúsme si to také kritérium možno aj pre naše životy, že keď sa obzrieme za seba, že či sú tam ľudia, ktorí sme pomohli. Ja teraz nemyslím, že len pomoc nejaká materiálna, lebo aj teraz mi hovorí na východe, pánba náš, počúvajte, tu nám ľudia naposielali akože tým ruským, teda ukrajinským utečencom šatstvo a kde čo. Nevieme pomaly, čo s tým robiť. Tak špekulanti z Ukrajiny chodia, berú to a tam to predávajú, samozrejme. A ja som povedal v debate s tým pánom farárom, hovorím, viete, dar to je niečo, čo dáte, čo sám potrebujete. Lebo my sme sa väčšinou zbavovali, čo si povieme. Toto nepotrebujem, dáme Ukrajincom, pošleme im to. Ale dať niečo, čo potrebujete, to je dar. A ja považujem za dar, však vy ste tu ľudia, ktorí sa zaujímate o nejaký zmysel v živote, ja považujem za dar samozrejme aj také bežné veci ako úsmev. Pozrite sa, ak sa vy na mňa krásne usmievate, že? Ja vám opetujem úsmev. Čo dáš, to sa ti vráti. Keby ste sa na mňa kabonili, tak asi sa nebudem úsmiať, ale vidím na vás, že to vy ani neviete. Viete? No skúste. Čiže rozumieme si, to je ten princíp, čo dáš, to sa ti vráti. Ja v Bratislave to len tak maličko odbočím, robím také testy, som dôchodca, takže sa môžem v tom aj tak vyžívať trošku. Keď ráno niekedy špička, všetci rozúrení, tí šoféri v tých autách. A ja si sadnem do auta a idem proste s tým prúdom hlavným a tam, kde nie sú semafory, tak však to v Košicách to isté, tak tí nešťastníci z tých bočných sa vlastne nemajú šancu dostať z tej ranej špičke na tú hlavnú, tak ja zastanem a tak im ukazujem, že chodte. Vám nebudem ukazovať, čo mi ti za mnou ukazujú, keďže jasné. Ale čo sa stalo? Viete, to je to kúzlo na tom, že ja som už vlastne zasial zrniečko dobra, alebo zvýšil som pravdepodobnosť, že aj tí, ktorých som pustil, že to spravia. Lebo to dobro sa takto šíri. Ja keď idem venčiť psa, tak ráno vždy nájdete nejaké igelity, tu niečo zahodené, tak to zodvihnem a hodím do koša. Nič mi to nespraví. A teraz videla ma suseda, tak sa na mňa prekvapene pozerala, nič nepovedala. A už som aj ja videl susedu, jak hodila do koša niečo. Čiže takto sa to dobro šíri. Dobro sa šíri rýchlejšie ako zlo. Takže toto je o tom, ako sa nebáť. A môžem povedať, že tá knižka v týchto časoch asi tiež z istých jasných dôvodov veľmi ide. Prejdem od týchto dvoch kníh, lebo to je také, tie dve knihy sú taký duchovný základ aj tohoto chlapíka. A toho Baťu ste čítali niektorí už, hej? Či? Kto? Vy ste ju čítali? Aký ste z toho mali pocit? Vážne? Málo strach. Ha, dobre. No inak vám môžem povedať, že pôvodne to malo mať 750 strán. Viete čo, lebo spisovatelia už máme tak v hlave, že ľudia neradi čítajú dlhé texty, tak do tých 300, maximálne 350 strán. A aj keď spisovatelia píšu, tak si to dajú do počítača, že koľko strán mám. A ja zásadne, keď píšem, tak ja si to tam nedávam, že koľko strán mám. Takže idem, ako to cítim.
No a keď som dokončil tú prvú verziu Baťu, tak som si tam šúpol, že počet strán, a teda prepočítané na knižné strany 750. Tak si hovorím, tak toto ani ja čítať nebudem, 750 strán. Tak teraz vyjadzujte. To má asi 450, 300 som vyhodil. Ďakujem vám za vaše milé slova. No tak je to... Teším sa z toho, že väčšina ľudí hovorí, že Pán Manáš, to je taká nakopávačka, ten Baťa. A ja, verte mi, som to písal, tú knižku, s ohromným entuziazmom. Ja som sa priamo stotožnil s tým Baťom. To vzniklo veľmi jednoducho. Oslovili ma z nadácie Tomáša Baťu v Zlíne so slovami, že čítali mojho Štefánika a že či by som takým podobným spôsobom nenapísal aj o Baťovi. Štefánika tu žiaľ nemám, ale lebo je beznadene vypredaný. No robia dotlač, len net papiera, no uvidíme. Tak pre mňa to bola veľká výzva napísať o Baťovi, lebo priznajme si, že čo sme už vedeli, alebo koľko vieme o Baťovi, o tých Baťovcoch. Lebo skôr, kým poviem o tomto Tomášovi, tak dovolte len takú technickú poznámku, že oni boli vlastne traja Baťovci. No ich bolo veľa, ale tí podstatní boli. Tento Tomáš Baťa, zakladateľ firmy celého impéria Baťa, ktoré v roku 1894 založili so sestrou Annou a bratom Antonínom. Potom mal syna Tomáša, toho si možno niektoré dámy a páni pamätáme, on po prevrate prišiel taký šedovlasý, elegantný pán, zomrel, mal viac ako 90 niekedy v roku 2008. A potom mal nevlastného brata, tento Tomáš zakladateľ, nevlastného brata Jana Antonína Baťu. Ten bolo 22 rokov od neho mladší. A to bol ten, ktorý vlastne budoval všetky baťovské akvizície na Slovensku. Lebo často mi ľudia hovoria, ja, pán Banáš, čítal som to a o nás v Partizánskom alebo o Svete tam nepíšete. No ale to už bol biznis jeho nasledovníkov. Aj so Štefánikom a okrem toho tento Baťa podobné je to, že sa zabil pádom lietadla. A boli skoro rovesníci. Štefánik sa narodil v 80. Baťa v 76. Sú tu, prosím vás, lebo mnohí si myslia, že to je kniha pre manažerov a pre top manažerov. Vy ste manažerka? No, normálna žena, prepáčte. A dalo vám to, hej? Ďakujem. Lebo, no, ale potvrdzujete ten môj zámysel, čo teraz mi to hovoríte, že sa to ukázalo, že to malo zmysel, lebo samozrejme, že ja tu popisujem aj všetky tie finančné, ekonomické mechanizmy, ako Baťa zainteresoval svojich robotníkov, ktorých on ani nenazýval robotníci, to boli spolupracovníci a spolupracovníčky. Ale ja som sa predovšetkým sústredil na jeho osobné, vôľové, hodnotové veci. A ja si ho tak hodnotím, že to bol muž, ktorý stál pevne oboma nohami na zemi a hlavu mal vo hviezdach. Čiže mal vízie, sny, ktoré dokázal realizovať. On mal 4 triedy ľudové, prosím vás, a vyučený obuvník. Keď im dal učiteľ na hodine češtiny písať slohovú prácu na tému Môj sen, tak Tomáš vzal papier, napísal tam jednu vetu a dal to učiteľovi. On nerad písal. Ani nebol nejaký extrémny žiak. On bol muž činu a nie veľmi písania. Učiteľ pozrel a napísal mu tam nedostatočnú. Opa. A napísal mu tam, Tomáš, keď zreálni svoj sen, tak ti dám dostatočnú, pretože nie je možné, aby chlapec z takéto chudobnej rodiny, 16 detí ich bolo, mal takýto sen. A Tomáš vzal ceruzu a napísal, pán učiteľ, vy si ponechajte vašu dostatočnú a ja si ponechám môj sen. A ten sen bol, keď budem veľký, budem obúvať celý svet. O 40 rokov celý svet obúval. A dodnes v podstate firma Baťa je najvýznamnejšia obuvnícka značka na svete. Takže tu vidíte, aká je sila sna, sila vízie, sila predstavivosti. Ja hovorím, že ja budem snívať ešte aj na smrteľnej posteli, pretože aj tá posledná minúta každého z nás musí mať nejaký zmysel. Keď nemáte váš život, keď nemá zmysel, tak rezignujete. To platí najmä pre starších, teraz aj ja budem.
ktorý, to starší, ani to nevidím. My nerezignujeme, pretože starneme. My starneme, pretože rezignujeme. Teraz sočka zamachrujem, aby som ste vedeli, koho tu máte. Prosím vás, pred 3 rokmi, už som mal po 70-ke a ma kamaráti viecovali, že zabehnúť polmaratón. Tak ja behávam, ale polmaratón som nemal nabehané, ale som sa viecoval a dal som polmaratón, 21 kilometrov, ČSOB maratón bol. Môžem vám povedať, že som na to dosť hrdý, lebo som dosiahol, pozor, som dosiahol pódiové umiestnenie, aby ste vedeli. V tom maratóne a polmaratóne bežalo asi 14 tisíc účastníkov a v kategórii nad 70 sme boli 4. A ja som bol tretí. A ešte... A ešte bolo milé, to už len ten dovetok, čo som zabil asi za 3 hodiny a niečo. A priniesla o tom informácie, neviem, tuším, plus jednička, to je jedno. Od nej to ostatní prebrali, ale oni sa pomýlili a napísali, že panáš zabehol maratón za 3 hodiny. Počujete, mne volali ľudia, že to není možné v takom veku. Tak ja som ich tom nechal, že však som frajer, nie tak čo. Ale to chcem povedať, že vždy musíme mať nejaké výzvy. Ale vždy musíme, tak ako Tomáš Baťa, ísť do veci s nadšením, s presvedčením, s vierou. Poďte si sadkať. Ja si hodnotím toho Tomáša tak nejak, a to platí pre každého človeka, ktorý chce v živote niečo dokázať, lebo nesmieme zabúdať, že aj štatisticky to platí. No, tu nás je možno aj 100. Tak mám pre vás dve informácie, jednu dobrú, jednu zlú. Tá zlá je, že 98 z nás nič veľkého v živote nedokážu. Dvaja dokážu. Tá dobrá informácia je, že teraz nevieme, ktorí dvaja to budú. Čím chcem povedať, že každý má rovnaké šance. Každý. Uvedome si, že vtedy, keď Tomáš začínal, bolo v Zlíne 180 obuvníkov. 180 len v Zlíne. A on to dokázal. Kde boli tých 179? A prečo to dokázal? Predovšetkým mal víziu, mal ten sen. Keď si ho tak ja hodnotím, tak mi to vychádza, že on mal také, naplnil tie také tri kľúčové V, ktoré mám, alebo musí mať každý človek, ak chce byť nejak úspešný, ale prosím, aby ste nemali pocit, tí 98, že váš život nebude za nič stáť. Tak budete mať pokojný život, vyrovnaný, pôjdete na dovolenku, na Balaton alebo do Turecka a v pohode prežijete. Ale dvaja vždy niečo dokázali, to sú tí takí rebeli. Tomáš bol rebel. Tí, čo išli proti prúdu. Len takí ľudia niečo dokážu. Tomáš mal to prvé V, ktoré sa volá vízia. Keď máte silnú víziu, tak musíte mať aj to druhé V, ktoré sa volá viera. Ak veríte v tú vašu víziu, vo váš sen, tak príde aj to tretie V, ktoré sa volá vôľa. A keď máte vôľu, vieru a víziu, alebo opačné poradie, víziu, vieru, vôľu, tak nie je možné, aby neprišlo to štvrté V, ktoré sa volá víťazstvo. Tomáš hovoril, ak chceš byť víťazom, tak sa tak správaj už teraz. Prosím vás, on mal, takto pýtajú sa, rád chodil medzi mladých ľudí a pýtajú sa študenti v Zlíne. Pán Bakte, kedy ste mali taký pocit, že budete továrnikom? Že chcete byť továrnikom? A on hovorí, počúvajte chlapci, ja keď som u môjho otca v kuchyni šil topánky ako 12-ročný chlapec s učňami, tak ja som sa už vtedy nechal oslovovať pán továrnik. To je fantastické. Všetci si myslí, že zbláznil. On už sa vtedy nechal oslovovať pán továrnik. Keď prišiel so svojou sestrou Aničkou a bratom Antonínom, že Anička, teda Anička sa vydala, ale Antonín skoro zomrel, takže preto to všetko ostalo na ňom. Prišiel na horu Tlustá nad Zlínom, tedy tam ešte neboli lesy, bolo to holý vrch, tak ten Tomáš pozrel na Zlín, ktorý mal vtedy asi 2000 obyvateľov. A povedal svojim súrodencom, tu raz bude 100-tisícové mesto. Neuveriteľné.
Zlín má dneska asi 80, keby nebol umrel, tak ten Zlín má 100 tisíc. Som bol na besede minulý týždeň v Poprade. Prišla tam aj pani primátorka Svitu, my sa trošku bavili a ona hovorí, no pán Banáš, ten Baťa to bol taký fenomén, že keby bol Baťa ešte žil, tak dneska je Poprad prívesok Svitu a nie Svit prívesok Popradu. Som o tom hlboko presvedčený, že by to tak bolo. Lebo to je sila vôle. Baťa bol pre mňa dokonalý líder. Ja nerad používam zbytočné anglikanizmy, ale tu naozaj nemáme synonymum, no tak čo poviete, vedúci alebo vodca, to nesedí. Baťa bol líder preto ho všetci nasledovali, lebo išiel osobným príkladom. To bol jak Napoleon. Prečo bol Napoleon taký veľký a uznávaný vojvodca? Lebo keď išli do boja, Napoleon sadol na koňa a šiel na čele armády. Dnes si pozrite, ak títo generáli naši zálezú do bunkrov a posielajú vojačikov. Baťa mal ohromný rešpekt, pretože on bol, vedel aj rečniť, ale on bol najmä muž činu. Čiže to nebol ten líder, ktorý hovorí, ak nám hovoria kňazi, učitelia, rodičia mnohokrát, politici, toto by si mal robiť, to by si mal robiť, tam choď, tam nechoď, toto urob, to neurob. Baťa išiel príkladom. A to sa o ňom vedelo, preto ho tí ľudia aj mali radi. Si predstavte, že oni tam naozaj makali u toho Baťa. On nebol žiadny ľudomil. 8 hodín makali pri tých pásoch, chrbty spotené, mokré, a napriek tomu mal obdobia, že mal ročne 50 tisíc žiadostí o prijatie do zamestnania. Keď tí ľudia vedeli, že tam budú makať, ale že budú mať dvojnásobné príjmy ako priemerný plat v Československej republike. Že budú mať dokonalé sociálne zabezpečenie, domky im staval. Že budú mať zdravotnú starostlivosť. Baťa postavil v 28. roku asi 30 pavilónovú nemocnicu v Zlíne, dodnes tam je, za 8 mesiacov. Baťa hovoril, každá vláda, ktorá nebude stavať športoviska, bude stavať polepšovne, väznice a nemocnice. Kultúra, šport, v jeho časoch tam bolo v Zlíne, ktorý mal vtedy už asi 20 tisíc obyvateľov, bolo 8 štadiónov športových. Emil Zátopek bol Baťovec. Ako on išiel... Ako dokázal to, že tí ľudia ho následovali? Je tu najednak v každej kapitole, mi dáte zapravdu, sú takéto motivačné príbehy, lebo prečo bol Kristus úspešný? Prepačte, nechcem teraz to paralizovať, teda porovnávať, ale Kristus bol úspešný, pretože vlastne hovorí v obrazoch, v príbehoch. Baťa chodil veľa po republike, samozrejme po svete, vždy, keď bol v nejakom meste, tak išiel do obchodu s obuvou. Myslím, že to bolo v Pardubiciach, teraz neviem presne, prišiel do obchodu s obuvou k nejakému vedúcemu pánovi Hanákovi, aj so svojím obchodným zástupcom a hovorí, pán Hanák, ale nevidím tu naše topánky. A Hanák mu hovorí, Ježiš Maria, pán Baťa, viete čo, ja nemám čas, neviem čo skôr, nemám ľudí, mám tam neporiadok v tom sklade, ja to ani nemám kam dať tie nové topánky. A Baťa mu hovorí, môžeme sa pozrieť do toho vášho skladu? Tak ich tam zaviedol, fakt tam bol neporiadok a Baťa mu hovorí, pán Hanák, môžeme vám tu urobiť poriadok? Ten skoro skoprenil, počúvajte, vtedy, keď to Baťa, táto príhoda, vtedy bol Baťa druhý najbohatší človek v Československu po šéfovi živnostenskej banky Prajzovi. Baťa robil 10% celého Československého národného produktu. On keď došiel na ministerstvo obchodu do Prahy, to tu všetko je, tak minister obchodu mu hovorí, pane Baťo, vy tady ešte požar otravujete, on ho nemal rád. A Baťo hovorí, no že ja tady otravujem, že vy tady ešte otravujete. A mohol si mu to dovoliť povedať, lebo celé ministerstvo žilo z jeho daní. Takže tento veľký Baťa povedal Hanákovi, choďte vy predávať topánky a my vám tu spravíme poriadok. Vyhrnul si rukávy, dal dole sako, pretože Baťa vždy hovoril, nikdy si nedaj veštiť z dlaní, radšej si do nich napľuj a daj sa do práce. Urobili poriadok, zavolali toho Hanáka a hovorí mu Baťa, pán Hanák, no čo hovoríte, zmestia sa sem teraz nejaké baťovské topánky? Ešte sa ani do Zlína nevrátili
A už tam mal objednávky na topánky. No viete, a toto sa šírilo o ňom. To sa vedelo nielen v rámci koncernu, ale v rámci celej republiky. Sa hovorilo, to sa mi zdá, to je tak nádherný príbeh, ani neviem, že či to je, ale je to krásny príbeh, že hľadal pre... On mal asi 32 firm, to nebola obuvnícka firma. Oni mali všetky pneumatiky, robili stavebníctvo, spracovanie gumy, samozrejme kože a tak ďalej. No, drevo spracovanie. A hľadal vedúceho do takej kamenárskej čaty. Tak on vždy chodil medzi robotníkov, on tam bol stále. A sedia tam traja chlapi a tesali kameň, také kvádre kamenné. A hovorí tomu jednému, vy čo robíte? Otravený ho, ja tu na nejaký blbý kamen tu naobuchávam. A tomu druhému hovorí, čo robíte? No ja tu zarábam pár korún na živobytie. A ten tretí hovorí, čo vy robíte? A on hovorí, ja staviam katedrálu. A ten sa stal vedúcim. Pretože keď Baťa prijímal ľudí do práce, museli ste vyplniť kolónku, teda nie do práce, len tí, čo prejavili záujem u ňo pracovať. Museli okrem iného vyplniť kolónku, aké máte ambície. A keď tam niekto napísal, že mi stačí, že budem robotník, toho nezobral. Hoci väčšina z tých ľudí boli robotníci, ale on aj na tých postoch potreboval mať ľudí s ambíciami, lebo on z nich robil potom vedúcich, robil z nich riaditeľov, obchodných zástupcov a tak ďalej. On mal dokonca takú filozofiu, to bolo oficiálne povedané, že tí personálni referenti, neviem, Česi majú na to taký krásny výraz, teraz mi to nejak ušlo, takí hundroši, že hundrošov neberieme, alebo frflošov, alebo taký čo, sťažovateľov. Keď ste prišli k nemu na pohovor, k personalistovi alebo personalistke, tak sa tá dáma pýta, dobrý deň, vaše meno, Novák. Ako sa vám darí, pán Novák? Ale viete, zámoc to nestojí. Jaká bola cesta, odkiaľ idete? Z Ostravy, dobrá cesta, ale prosím vás, furt ten vlak stál niekde. A... Jak sa začal sťažovať, ďakujeme, odišiel, nepotrebujeme. Sťažovateľov nepotreboval. On neznášal slovo, neviem, nedokážem. Keď niekto začal tak, že jo, tak ja neviem, či sa to podarí, tak ešte mu dal jednu šancu. Jednu šancu mu dal, že aby si to urobil, lebo on hovoril, nepovedz, že to nedokážeš, keď to nevieš, povedz, že to nevieš, my ťa to naučíme. Ale neznášal, že ja to nedokážem. On nepoznal slovo nie. Poznal slovo nie v tom manažmente, že dokázal rázne povedať toto nie. Čiže viete, to sú také tie jeho osobné vlastnosti, tie prvky, ako on motivoval ľudí boj s korupciou. To dneska by mali si prečítať, inak toto dostali všetci poslanci tú knihu. Všetci to dostali, sme sa na to zložili s kamarátmi a Ikar nám dal takú výhodnejšiu cenu. Tak sme to odnesli asi pred 3-4 mesiace už do Národnej rady. Musím povedať, nás prijal pán predseda Boris Kolár a každému to dali do kaslíka, tú knižku. Dvaja poďakovali, ale ja som tie filozofie... ja som tej filozofie karmickej, že... Ale už som sa dopočul, že to čítali. Keď Baťa riešil situáciu ohľadom korupcie, prišiel za ním jeho syn Tomik, 15 rokov mal, sa dívam na hodinky, aby som tam. A hovorím, otec, prosím ťa pekne toho pána, myslím, že sa volal Krátochvíľ, už neviem to meno teraz. No. Zobral úplatok a vtedy manažoval tú danú fabriku jeho brat Jan Antonín a strejda Jan Antonín ho vyhodil z roboty. A prišlo všetky úspory. Tu treba povedať, prosím vás, že Baťa, on nemal v obľúbe banky. Lebo on hovoril, že financie a peniaze, hodnotné peniaze alebo kapitál je len ten, ktorý je krytý prácou alebo službami. Čo robia banky? Požičiavajú ho tak, že to je špekulatívny kapitál. Čo nominálne má pravdu, samozrejme. Ale tak nemohol byť bez bank, ale vymyslel svoju banku v podstate, do ktorej prispieval každý zamestnanec povinne 10% z týždňového platu. Oni mali platy týždeň. Mimochodom, u Baťu bol prvý 5-dňový pracovný týždeň. A z tých peňazí vznikal proste kapitál, z ktorého potom oni investovali a tak ďalej. A ten zamestnanec mal samozrejme právo vybrať si z tie peňaze, keď potreboval nejaké
investičné veci, nákupy, nejaké auto alebo nábytky a tak. Ale inak sa zaviazal, že on tie peniaze nechá v tej banke baťovskej s 10% úrokom, podotýkam, čiže tí ľudia dostali za 10 rokov, sa im to vrátilo celé. Ale zároveň podpísal, že keď vezme úplatok, alebo dá úplatok, tak o celé úspory príde. Končí pracovný vzťah u Baťu a prichádza úspory. Prosím vás, úplatok bola jedna cigareta, aj to stačilo. Bolo nekompromisné. A príde syn Tomík za otcom a hovorí mu, otec, vyhodili teda, neviem, Honzovo otca a príde o 67 tisíc korún. To boli jeho celoživotné úspory. A Tomu hovorí otcovi, oni budú spať pod mostom, oni skrachujú celá rodina. A Baťa poznal tú rodinu. A hovorí mu, synku, je mi to ľúto, ľudsky to chápem, zlyhal chvíľu, je to dobrý človek, to nebol žiadny špeku, jeden z jeho najlepších ľudí. Ale uvedom si, že keď raz ustúpim, tak nemám autoritu a skončili sme. Vyhodilo. Prišlo 67 tisíc, potom tie peniaze Baťa dal do nejakého, mali tam aj také detské, nejaké domovy tam mali, takže na toto samozrejme dávali. On bol muž, ktorý, viete, to keď som ja čítal tie informácie, skladal som si to aj moje rakúske archívy, tak som si hovoril to, čo napísal prezident Zeman, to je tiež zaujímavé, lebo ten román vyšiel paralelne aj v Českej republike. A tam mi do knihy napísal predslov prezident Zeman. Tak viete, však samozrejme na toho Zemana majú ľudia rôzne názory, jedného chvália, druhého nemajú radi, ale podstatné je, že vám, viete, keď vám napíše predslov do knihy prezident daného štátu, tak to už je taká, že dosť taký honor. A Zeman napísal niečo v tom zmysle, že je veľce dôležitý, že teda je tady román o osobnosti v dobie neosobnosti. A Zeman hovorí, bodeť by sme mieli stovky takových Baťú. A skúsme si to predstaviť. Teraz či v politike, či v manažmente. Ľudí, ktorí idú osobným príkladom, ktorí sú tvrdí a nekompromisní, lebo Baťa chcel, tak ako Dubček kedysi chcel socializmus ľudskou tvárou, tak Baťa chcel kapitalizmus ľudskou tvárou. On mal ohromný sociálny rozmer. Jeho úspech bol v tom, že on slúžil. Služba verejnosti, to bola filozofia jeho firmy. Však ten to sme ešte, neviem, či to teraz je, ale kedysi boli aj v obchodoch také nápisy, že náš zákazník, náš pán. To je Baťové heslo. Baťa mal na každej budove v závode obrovskými písmenami motivačné hesla. Na budovách, žiadne knižočky, malé knižočky, ale mal obrovské tie hesla napísané. Jedno z jeho kľúčových hesiel bolo čest práci. Tak dneska, keď poviete tým deťom vychovaným v tom kaviarenskom duchu, že čest práci, tak spomenul zás nejaký komunistický pozdrav, čo nie je pravda, to vzniklo v Chicagu, keď tam boli nejaké štrajky v Amerike. Ale Baťa, že povedzte mi, čo je nedôstojné na pozdrave čest práci. On tú prácu naozaj prejavoval čest. Dodnes sa volá najväčšie námestie v Zlíne, námestie práce. A keď bol 1. máj, keď bol v Zlíne, tak Baťa šiel na čele z prievodu. Lebo on bral všetkých tých svojich ľudí ako spolupracovníkov. Lebo on hovoril, že pokiaľ majetok slúži len vlastníkovi, tak je odsúdený na zánik. Musí slúžiť všetkým, ktorí tam na tom spolupracujú. Čiže on z každého svojho robotníka robil vlastne podnikateľa, ktorý sa spolupodiela na tom. Platy tých robotníkov každý týždeň boli na nástenke. Tam každý vedel, kto koľko zarobil, aby ich motivoval. On išiel až do takých detailov, neuveríte, že na čo on všetko myslel, prosím vás, v Zlíne. Inak, ak ste neboli, vám odporúčam, choďte si to mesto pozrieť. To už vtedy, v 30. rokoch minulého storočia, čiže už takmer pred 100 rokmi, bolo jedno z najmodernejších miest v Európe. Tam mali prvé tri mrakodrapy. V Zlíne. A keď, lebo Baťa povedal, že Zlín bude zelené mesto. Tu budú stromy, kríky, kvety. A keď na tom námestí práce išiel tady, že on stále, on bol taký neposed, stále niekde bol, musel všetko sledovať, čo sa deje. Sadia ženy kvety do zeme. A Baťa ide okolo a hovorí, čo to tu sadíte? No kvety, ako ste povedali.
A Baťa hovorí, počúvajte, a vás nenapadlo, že aj mrkva a petržlen kvitnú? Však tuto máte v tom dome, spoločenskom dome, ktorý tam dodnes je, tam sú dve reštaurácie. Hovorí, nasaďte mrkvu, zeleninu, všetko. Keď to odkvitne, tak tie ženy, čo tu pracujú, sa budú o to starať, pozberajú, majú do jedálne zadarmo materiál a potom môžete dať kvety. Povedzte, však to nie je nejaká geniálna myšlienka, ale komu to už napadne, že do mesta nasadíme mrkvo? Tak bože, koľko by to vydržalo, keby sa to v Košicoch nasadilo, ale... Hoci kde, presne. Alebo také detaily. Stavali tie domky tam okolo Zlína, to sú celé štvrte, a príde za ním architekt, pán Gahura, konzultovať ten projekt. A Baťa mu hovorí, toto čo je? Tak dokolma tam bola také dve čiary. A on hovorí, to je chodník. A prečo je ten chodník dokolmého uhla? Však mu hovorí, že tuto je zastávka autobusu a tu začínajú prvé domy. To znamená, že tí ľudia logicky pôjdu do uhlopriečky. Prečo ste to dali do pravého uhla? A on hovorí, no tak viete, ale architektonicky to takto lepšie vyzerá. Baťa hovorí, všade nasejete trávu, nasejete trávu na celú plochu toho sídliska, necháte to tam a uvidíte, kde to bude najviac vyšlapané, tam dáte chodníky. No logické. Tu nás sa vzrušujú naši architekti, že aké to vyčačkané. Aj tak, všimnite si, aj tak ľudia vyšlapú po tých chodníkoch, čo im je rozumovo najbližšie. Alebo záchody. To si pamätáte tú scénu. Počúvajte, dojde za ním, myslím, že to bol Gahura, ukazujeme projekt novej továrenskej budovy a Baťa ukáže na takú malú miestnosť, hovorí, toto čo je? No to je záchod. To je záchod? 101 meter široký? No meter široký. To mi chcete povedať, že u nás bude robiť niekto, kto má zadok široký 1 meter? Maximálne 80. Až do takýchto neuveriteľných vecí išiel. No tak viete, tak ľudia, takýchto ľudí, to bol ten typek, on keď tam je tá veľká scéna, tam všetci plačú pri tej scéne, ten január 18, keď zomieral. Bola vojna a on zomieral, naozaj zomieral, to už bol na male. Tam aj podľa toho sa volá ten román, že som Baťa, dokážem, to jeho ten lekár hecuje, jeho psychiku. To je klasická scéna, ako psychicky vás dokáže dostať zase naspäť do života. No a Baťa, lebo on bol workaholik a nepočúval lekárov, najprv dostal jeden signál na tej lyžovačke, kde ho nabrali, nič. Potom ho dali na nosítka, zrútil sa s tým a to už nemohol. Tak mali mu amputovať nohu a leží tam na posteli. Dostali ho z toho, ten doktor, ale musel 4 mesiace odpočívať. A on sa nechal, ja som v tej vile Tomáša Baťu, dokonca som tam aj teda jednu noc prespal, mi to poskytli k dispozícii a ten sprievodca mi všetko ukazoval, kde spával, kde písal, kde hrával s manželkou karty, no to bola obrovská emócia. A on si nechal jednu izbu, teda všetky izby na poschodí, lebo tá vila na Čepkové nad Zlínom, trošičku nad Zlínom, bola tak postavená, že on zo všetkých okien chcel vidieť na fabriku. Zo všetkých. Jedine ho presvedčil architekt Kotera, že teda spálňu dáme do záhrady, lebo spálne sa predsa majú robiť iné veci a nečúmeť na fabriku. Tak to si dal povedať. A teraz si predstavte, že už keď sa z toho dostával, už po tých 4 mesiacoch však nemohol vydržať tie posteli, díva sa jeden podvečer na fabriku a naraz vidíte, ako sa z komína valí hrozne čierny dym. Tak zavolal riaditeľa, pána Plaška, a spúcoval ho, nakričal na ňo, že jak je to možné, že musia kúriť, na čo tam toľko uhlia dávajú, keď sa valí taký čierny dym, ale nepovedal, že choďte a potrestajte tých kúričov, povedal, choďte a podpíšte s nimi zmluvy tak, aby boli zainteresovaní na racionálnom kúrení. A nareval na toho Blaška, a ten Blašek vyšiel von a došiel medzi kolegov a hovorí, chlapi, dobre, už vrieska, už je naštvaný. Že už bol zase to ten starý Baťa. Takže ja sa veľmi teším, že tá kniha naozaj sa... To je moja, mám pocit, že no tak najpredávanejšia moja kniha je Kód 9, možno ste čítali. Ste sa predalo už asi 58 tisíc, čo je teda naozaj veľa na Slovensku, ale to sa predalo za 10 rokov. A z tohoto sa predalo asi 24 tisíc za pol roka.
tak sa z toho vyteším. Musí sa to prekladať do angličtiny. Pracujeme na tom, aby to išlo do, keď to bude v angličtine, do 75 štátov na svete, kde stále funguje firma Baťa. Už je o to teraz veľký záujem, lebo už sa to tak... Ja sa z toho teším samozrejme, že keď vám povedia, volajú mi z Ameriky, že kedy bude tá kniha v angličtine, že by si to chceli pozrieť. Takže ja sa teším, že ste povedali, že vás to povzbudilo, že vás to nakoplo. Vidím to vo výraze vašej tváre, že... Máte taký múdry výraz tváre, vidím, že čítate moje knihy. A je to možné. A vy budete, môžete byť druhá. Takže, pokiaľ nemáte na mňa nič, tak vám ďakujem pekne, držte sa. Dobre. Teraz čo?